deň, dovolte, aby som vás privítala na 25. riadnom zasadnutí obecného zastupiteľstva obce Hranovnica. V podobe prezenčnej listiny konštatujem poslanec a zástupca starostky inžinier Jozef Dukovič ospravedlnený, poslanec Ladislav Gabriš neospravedlnený. Aj napriek týmto dvom účastiam konštatujem, že dnešné rokovanie a zasadnutie je uznášania schopné. Dovolte, aby som za overovateľov zápisnice určila poslancov Jána Bisa a poslanca Dušana Pačana a za zapisovateľku dnešného zasadnutia pracovníka obecného úradu pani Marianu Kopáčovú. Takže uznesenie číslo 237 obecné zastupiteľstvo v Hranovnici schvaľuje overovateľov zápisnice poslancov Jána Bisa, Dušana Pačana a za zapisovateľku pani Marianu Kopáčovú. Dávam hlasovať, kto je za. Všetci, nikto nebol proti. Ďakujem. Návrh programu dnešného zasadnutia. Prvé, otvorenie zasadnutia. Druhé, určenie overovateľov zápisnice a zapisovateľa. Tretie, schválenie programu zasadnutia obecného zastupiteľstva. Štvrtý bod, kontrola plnenia uznesení. Piatý bod, majetkoprávne záležitosti. Šiestý bod, interpelácie poslancov. Siedmy bod, rôzne. 8. bod, záver. Nech sa páči, má niekto doplňujúce body do dnešného programu? Ak nie, dávam hlasovať. Uznesenie číslo 238 z roku 2025 obecné zastupiteľstvo v Hranovnici schvaľuje program zasadnutia obecného zastupiteľstva. Dávam hlasovať, kto je za. Všetci, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Ďakujem veľmi pekne. Budeme pokračovať podľa schváleného programu, čiže odovzdávam slovo hlavnému kontrolórovi doktorovi Petrovi. Nech sa páči, bod kontrola plnenia uznesení. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Čo sa týka uznesení, ktoré boli prijaté obecným zastupiteľstvom obce Hranovnica, takže môžem povedať, že dnešnému dňu sme mali celkový počet prijatých uznesení 228, z čoho splnených uznesení je 203. Uznesení, ktoré sú splnené, tých je 17, zrušených uznesení tých sme mali 8. Čiže za mňa opäť môžem skonštatovať, že obecný úrad, pani starostka veľmi zodpovedne plnia tie uznesenia, tie, ktoré sú plnení, sú väčšinou novších zastupiteľstiev, prípadne tam potrebná nejaká súčinnosť tretej strany, takže za mňa týmto smerom určite spokojnosť, nemá nič, čo by som mohol vytknúť aktuálne. Nech sa páči, otázky doplnenia? Ak nie, uznesenie číslo 239 obecné zastupiteľstvo v Hranovnici berie na vedomie kontrolu plnenia uznesení. Dávam hlasovať, kto je za. Všetci, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Ďakujem. Ďalší bod programu je teda nazvaný vo všeobecnosti majetkoprávne záležitosti, pretože máme prejednať viacero o prenájmov, prípadne predajov majetku, ktorými sme sa zaoberali na finančnej komisii, spojenej teda komisii ekonomickej a stavebnej, takže pôjdeme postupne. V prvom rade by som chcela dať do pozornosti, tak ako som už avizovala na poslednom zasadnutí, že pripraví sa materiál na prípadný prevod infraštruktúrneho majetku obce. Čiže k dnešnému rokovaniu by som, je to teda nazvané prevod infraštruktúrneho majetku obce na Potatranskú vodárenskú spoločnosť AS ako dôvodová správa, potrebné schválenie nadpolovičná väčšina prítomných poslancov. Obec Hranovnica je vlastníkom vodárenského majetku, ktorý je možné previesť formou vkladu do majetku Potatranskej vodárenskej spoločnosti akciová spoločnosť Poprad. Obec získa za tento vložený majetok akcie spoločnosti. Hodnota jednej akcie aktuálne je 33,19 eur. Získaný počet akcií bude závisieť od hodnoty majetku určenej znalcom. V čase prípadného prevodu môže byť znalecký posudok starý maximálne 6 mesiacov. V súčasnosti prebieha vypracovanie znaleckých posudkov na oceňovanie majetku. Obec Hranovnica je k dnešnému dňu majiteľom 10 571 akcií Potatranskej vodárenskej spoločnosti
spoločnosti v menovitej hodnote 350 851,49 eur. Konkrétne majetok, ktorý momentálne sme teda v príprave znaleckého posudku alebo v zoznam majetku, ktorý by sme chceli vložiť ako navýšenie imania, je čistiareň odpadových vôd, obecná kanalizácia v obci a máme tam kanalizáciu na IBV Cintorínska, ktorá je samostatne zaradená v majetku, potom kanalizácia na Hviezdoslavovej, to je v podstate posledné rozšírenie a zostáva ešte vlastne na majetkovej karte obce aj verejný vodovod IBV Cintorínska, ktorý sme vlastne až teraz zistili, že po výstavbe a kolaudácii nebol odovzdaný Podtatranskej vodárenskej táto časť vodovodu, aj keď celý ostatný vodovod v obci je majetkom Podtatranskej vodárenskej spoločnosti. Čiže zostatková hodnota majetku je 1 331 643,66 eur účtovná. To je účtovná zostatková hodnota. Uvidíme teda, aký bude znalecký posudok. Takže v podstate my sme požiadali Podtatranskú vodárenskú spoločnosť o prevzatie tohto majetku. Oni takisto majú svoje postupy, čiže musí to najskôr ich dozorná rada, valné zhromaždenie a predstavenstvo schváliť navýšenie imania. Následne teda, ak budeme úspešní, že budú mať ochotu, tak nás budú informovať, akou formou to teda pôjde, aká bude výmenou, aká bude hodnota akcií, koľko akcií by bolo podľa znaleckých posudkov. O tomto postupe sme sa už rozprávali. Viac menej ide o to, aby dnešné zastupiteľstvo sa teda jednoznačne vyjadrilo alebo uznieslo na tom, že môžem ako štatutárny zástupca obce pokračovať v príprave tohto celého procesu a následne, ak teda bude známe, tak sa schváli samotný prevod. Takže ak má ešte niekto nejaké otázky, doplnenia, myslím, že sme sa tejto téme venovali dosť, čiže bolo by to uznesenie číslo 240. Obecné zastupiteľstvo v Hranovnici po A berie na vedomie zámer Podtatranskej vodárenskej spoločnosti AS Poprad, ďalej len PVS, pripraviť možnosti prevodu verejných vodovodov a verejnej splaškovej kanalizácie vo vlastníctve miest a obcí ako akcionárov spoločnosti do majetku spoločnosti PVS, akciová spoločnosť Poprad, a po B poveruje starostku obce rokovať s vedením PVS AS Poprad o podmienkach možného budúceho prevodu verejného vodovodu a verejnej splaškovej kanalizácie vo vlastníctve obce Hranovnica vybudovaných z fondov Európskej únie a z vlastných prostriedkov do majetku PVS formou zámeny za akcie spoločnosti PVS, navýšením základného imania spoločnosti PVS a tým navýšením majetkového podielu obce. Kto je za toto uznesenie? Všetci, nikto nie je proti. Ďakujem vám pekne. Ďalej máme, tak ako som vás na ekonomickej komisii sme to takisto preberali, že vlastne obec má záujem vysporiadať niektoré miestne komunikácie, tak máme tam vlastne pozemok parcela KNE číslo 3465, katastrálne územie Hranovnica o výmere 606, druh pozemku orná pôda od spoluvlastníkov zapísaných v katastri nehnuteľnosti na okresnom úrade Poprad v katastrálnom odbore na liste vlastníctva číslo 2479. A to je Fedor Martin, Rigova Mária, Fedor Radoslav, Fedor Vladimír do výlučného vlastníctva obce Hranovnice v podiele 1:1 za dohodnutú kúpnu cenu 5 eur za meter štvorcový. To je prevod. Je to pozemok na ulici Evy Štefanika. Jedná sa o parcelu, ktorá je vedená ako orná pôda. Boli oslovení títo spoluvlastníci, vyjadrili súhlas s prevodom aj s cenou, takže títo budú ako prvý s nimi vymohla byť uzatvorená kupno-predajná zmluva. Nejaké doplňujúce otázky? Nie. Čiže to bude uznesenie číslo 241. Obecné zastupiteľstvo v Hranovnici schváľuje kúpu nehnuteľného majetku pozemok parcela KN číslo 3465
metrov štvorcových druh pozemku orná pôda od spoluvlastníkov zapísaných v katastri, tak ako boli vymenovaní za dohodnutú kúpnu cenu 5 eur za metr štvorcový. Dávam hlasovať, kto je za. Všetci, nikto nebol proti, ďakujem pekne. Ďalšie nadobudnutie majetku je v podstate vykúpenie, o ktoré sme sa teda zaujímali v exekučnom konaní od pána Hybena Radovana. To je v podstate verejné priestranstvo medzi novou vybudovanou Hviezdoslavovou ulicou a potokom. Sú tam dva pozemky, o ktoré sme teda ako obec prejavili v exekučnom konaní záujem a boli schválené do predaja. Takže neviem, či chcete ešte nejaké doplňujúce otázky. Ak nie, uznesenie číslo 242. Obecné zastupiteľstvo v Hranovnici schvaľuje kúpu nehnuteľného majetku, pozemok parcela KNC číslo 418/1, katastrálne územie Hranovnica o výmere 85 m2, druh pozemku zastávaná plocha a nádvorie, pozemok parcela KNC číslo 418/2, katastrálne územie Hranovnica o výmere 84 m2, druh pozemku zastávaná plocha a nádvorie, od spoluvlastníka zapísaného v katastri nehnuteľnosti na okresnom úrade Poprad v katastrálnom odbore na liste vlastníctva číslo 340 pod B14 Hyben Radovan, rodený Hyben, narodený 4.8.1980, bytom Uherova 2909/23, Poprad s podielom 1/2 do podielového spoluvlastníctva obce Hranovnica v podiele 1/2 za dohodnutú kúpnu cenu 237 eur. Dávam hlasovať, kto je za. Všetci, nikto nebol proti, ďakujem vám pekne. Ďalej, takisto na ekonomickej komisii sme schváľovali, alebo teda vyslovili ste doporučenie, že môžeme teda schváliť predaj pozemku, o ktorý si požiadali manželia František a Marta Horvátovi. Je to výmera 54 m2, je to majetok zapísaný na liste vlastníctva číslo 1 v katastrálnom území Hranovnica. Návrh bol, že sa teda schváli zámer predaja formou osobitného zreteľa v zmysle našich prijatých zásad hospodárenia s majetkom obce článok 7 odsek 1. Bolo by to teda zdôvodnenie osobitného zreteľa v tom zmysle, že nemožno objektívne predpokladať, že by majetok obce mohla účelne nadobudnúť iná osoba než tá, na ktorú sa má majetok obce podľa schvaľovaného zámeru previesť. Je to pozemok bývalý vodný tok, ktorý minulý rok sa teda previedol na ostatnú plochu. Je to ostatná plocha a je to v podstate pozemok bezprostredne za domom manželov Horvátovi, ktorí už aj v súčasnosti majú oplotený a majú tam tuším nejakú dreváreň alebo garáž. Takže neviem, či stačí na vysvetlenie alebo... Takže to bude uznesenie číslo 243. Obecné zastupiteľstvo v Hranovnici schvaľuje podľa paragrafu 9a odsek 15 písmeno F zákona číslo 138 z roku 1991 zbierky o majetku obcí ako prípad hodný osobitného zreteľa zámer predaja nehnuteľného majetku vo vlastníctve obce Hranovnica, časť pozemku parcely KNC 5824/4, druh pozemku ostatná plocha o výmere cca 54 m2 zapísaného na liste vlastníctva číslo 1 v katastrálnom území Hranovnica v prospech František a Marta Horvátovci. Obidvaja trvali bytom Mlynska 282/25. Presná výmera pozemku bude určená po vypracovaní geometrického plánu. Zdôvodnenie osobitného zreteľa v zmysle zásad hospodárenia s majetkom obce článok 7 odsek 1 písmeno BB. Nemožno objektívne predpokladať, že by majetok obce mohla účelne nadobudnúť iná osoba než tá, na ktorú sa majetok obce podľa schvaľovaného zámeru má previesť. Všeobecná hodnota prevádzaného majetku je 1350 eur, stanovená v zmysle zásad hospodárenia s majetkom obce. Takže toto je zámer, ktorý sa vyvesí, následne si žiadateľ dá vypracovať geometrický plán a na najbližšom zasadnutí, teda ak nebudú znesené žiadne námietky, by došlo k samotnému predaju už presne podľa výmery určenej geometrickým plánom.
Dávam hlasovať za toto uznesenie. Kto je za? Ďakujem, nikto nie je proti. A potom tu máme takisto žiadosť o odpredaj majetku v podstate susedná parcela. Je to takisto parcela, ktorá bola pôvodne vodným tokom, dnes je ostatná plocha. Tam ide o výmeru cca 74 metrov štvorcových v prospech Pavly Kolárovej. Takisto po schválení zámeru, ak nebude pripomienkovaný, si dá vypracovať geometrický plán, kde sa určí presná výmera. V tomto prípade navrhujeme zdôvodnenie osobitného zreteľa v zmysle zásad podľa písmena BB, čiže nemožno objektívne predpokladať, že by majetok obce mohla účelne nadobudnúť iná osoba, než tá, na ktorú sa má majetok obce podľa schváleného zámeru previesť. Nejaké otázky k tomuto? Ak nie, uznesenie číslo 244 z roku 2025. Obecné zastupiteľstvo v Hranovnici. Obecné zastupiteľstvo v Hranovnici schváľuje podľa paragrafu 9a odsek 15 písmena F zákona číslo 138 z roku 1991 zbierka o majetku obci ako prípad hodný osobitného zreteľa zámer predaja nehnuteľného majetku vo vlastníctve obce Hranovnica, časť pozemku parcely KNC 5824/4, druh pozemku ostatná plocha o výmere cca 74 m2 zapísaného na liste vlastníctva číslo 1 v katastrálnom území Hranovnica v prospech Pavly Kolárovej, trvalého bytom Línska 580/25. Presná výmera pozemku bude určená po vypracovaní geometrického plánu. Zdôvodnenie osobitného zreteľa v zmysle zásad hospodárenia s majetkom obce článok 7 odsek 1 písmeno BB nemožno objektívne predpokladať, že by majetok obce mohla účelne nadobudnúť iná osoba než tá, na ktorú sa má majetok obce podľa schvaľovaného zámeru previesť. Všeobecná hodnota prevádzaného majetku je 1950 eur, stanovená v zmysle zásad hospodárenia s majetkom obce. Dávam hlasovať, kto je za schválenie tohto zámeru predaja. Všetci, nikto nebol proti. No a potom máme ešte na ekonomickej komisii sme sa venovali žiadostiam o prenájom pozemku, ktorý sa nachádza za pozemkom, ktorý bol predaný obchodnou verejnou súťažou a medzi pozemkom, ktorý bol daný do prenájmu. Nakoľko ekonomická komisia sa uzhodla na tom a vlastne všetci prítomní sa uzhodli na tom, že na tento pozemok nebude možné použiť dôvod hodný osobitného zreteľa, pretože o tento pozemok by mohli mať rovnaký záujem jednak teda obidvaja žiadatelia, poviem to takto, obidvaja žiadatelia, tak sa jednoznačne uzhodli poslanci na tom, že ak teda obec prenajme tento majetok, aj prenajmu tohto majetku pôjde formou obchodnej verejnej súťaže. Takže na dnešnom zastupiteľstve teda my sme znova schválili zámer, pokiaľ nemáte nejaké pripomienky, a na najbližšom zastupiteľstve, pokiaľ teda nebudú voči tomuto zámeru znesené žiadne pripomienky, v zákonnej lehote by sme schválili podmienky obchodnej verejnej súťaže na prenajm tohto pozemku. Takže ak ešte uznesenie číslo 245. Obecné zastupiteľstvo v Hranovnici schváľuje podľa paragrafu 9a odsek 1 písmena A a paragrafu 9aa odsek 1 zákona číslo 138 z roku 1991 zbierky o majetku obci zámer prenájmu nehnuteľného majetku vo vlastníctve obce Hranovnica, časť pozemku parcely KNC 2649/38, druh pozemku ostatná plocha o výmere približne 154 m2 zapísaného na liste vlastníctva číslo 1 v katastrálnom území Hranovnica formou obchodnej verejnej súťaže, ktorej podmienky budú upresnené. Kto je za? Všetci, nikto nebol proti.
Takže z majetkoprávnych záležitostí by to bolo všetko. Nech sa páči. Či sa Milá Páča bude vidieť? Prosím? Milá Páča, taká, čo sme sa volali, Tam je hodnota prenajímaného majetku nebude vyššia ako suma, ktorú máme určený v zásadách, čiže to nepodlieha schváleniu obecného zastupiteľstva. Tým, že komisia s tým súhlasila, je to v kompetencii starostu obce podpísať nájomnú zmluvu. Tam nepresiahne tá suma za 10 rokov. Starosta môže slúžiť? Máme ešte nejaké Prechádzame k bodu interpelácie, čiže nech sa páči už. Môžem? Dobre. Takže v tomto momente, áno, chcem to povedať oficiálne, že poslanec Dušan Páčan poprosil o uvoľnenie z dnešného rokovania, pretože má pracovné povinnosti, ide na smenu, takže ďakujem za účasť. Dovidenia. A my teda pokračujeme bodom interpelácie poslancom, nech sa páči. Nemám. Nech sa páči. V podstate, neviem, či ste si všimli, ale oproti tebe máme dva vyschnuté tie veľké suneky. Tam v kúte dole. Niekto im asi pomohol, predpokladám, lebo sú také naraz obidva vyschnuté, treba ich vyvezať. Oni sú tu všetky, lebo aj ten prvý, Hej. pred 2 rokmi sa rezalo. Nevyzeralo to dobre, hej. Sú tam suchárne. Ako Je to úplne. obecný pomok? Všetko je obecné, aj tie Pre Tomáša mám veľa, tak vieš, tu bol... A teraz to tak vidieť nájom, vieš, že už naozaj... Červené smreky nezapnedovostu načili, takže sú suché. To, keby sa to vyjezalo. Beriem na vedomie, áno. Tie zrkadla, tie dva, čo sú, je to tlač. Áno, pri Michalikovi. A to je bolo vymeniť, lebo Ale sú. Nevidieť. nevidieť to, úplne to bylo, že tam nie je žiadne auto. A keď už človek schádza, lebo tam sú tie stojí tam auto. A keď ide, tak to už je príjemné to auto. Radšej nejde tam, ako idem rovno po tých. Takže nás odrezuje, aby si tam nechodili. Musím teda zistiť, ďakujem, ale musím zistiť, či to osadzoval štátna cesta, či je to naše, či to tam ju osadzovali a v podstate bude to zrejme podliehať schváleniu dopravného inšpektorátu, keďže to je štátna cesta. Aj keď pôjde len o výmenu, ale predpokladám, že to musíme. To len zväčšiť, bo sú 70 na 90. Ja Placu Michalik mal tlač, lebo tam pani, čo tam býval, ona tam odstaví auto pri busu, dosť ťažko sa tam vychádzalo. A tam sú dve zrkadielka, čo od Vernára je od oného, aby tam nejaké nešťastie prišlo. Dobre. Nech sa páči ešte niečo. Bod rôzne, voľná diskusia. Ak nie, tak sme vyčerpali program dnešného zastupiteľstva. Ukončujem riadne zasadnutie, všetkým vám ďakujem za účasť a želám ešte príjemný večer. Ďakujem.